Priatelia, týždeň je za nami a sme tu s ďalším vydaním relácie Veci verejné. Tento týždeň som si však povedal, že sa nebudem venovať tým podmienkovým záležitostiam, ktoré sa v uplynulom týždni udiali. Keď samozrejme určite by bolo o čom, ale viete, je teraz také okrúhle výročie, 35. výročie novembra. A ja som si tak rozmýšľal, že kde sme sa za tých 35 rokov dostali, aké boli očakávania, kde je dnes naša spoločnosť, kde bolo 35 rokov po vojne Nemecko, teda západné Nemecko. To je taký čas, taký časový úsek, že to nie je len, že dospelý človek, ale to je už človek v najlepšom veku. A civilizačne sa to už mohlo prejaviť v tom zmysle, že naozaj sme mohli byť niekde inde. A ja som si povedal, že moje osobné nastavenie je také, a teraz to verejne ohlasujem, že človek je v politike na obmedzený čas. Ja rátam s tým, že to môže byť už len 3 roky, teda verím, že to bude aspoň tie 3 roky. Ja nehovorím, že to bude viac alebo menej. Človek nikdy nevie, politika je veľmi neistá. A keď už tam je, tak by mal nejakým spôsobom zadefinovať, čo tam chce dokázať. Nemal by tam ísť, aj keď áno, väčšina je taký, že si to príde odsedieť, ale mali by povedať, čo je ich agenda. Jedna strana, jedna časť agendy je kultúra, média. Druhá časť je, keďže som politológ a zamýšľam sa nad smerovaním spoločnosti, tak je to, čo sa veľmi ťažko povie do jednej vety, alebo čo sa vie povedať do nejakého hesla. A to je to, že Slovensko, Česko, Poľsko, Maďarsko, V4, takzvané tranzitívne krajiny, ktoré bývalého východného bloku, sa dostali do pasce strednopríjmových krajín. Už asi 12 až 15 rokov stagnujeme. Ukázalo sa, že ten model dobiehania západu alebo najvyspelejších krajín, ktorý bol založený na troch princípoch: vysoko kvalifikovanej, vysoko disciplinovanej a veľmi nízko platenej pracovnej sily, zlyhal. Koncepty Mikloša, Dzurindu a podobných šarlatánov absolútne a fatálne zlyhali. A pre mňa je extrémne frustrujúce, že ja osobne si myslím, a urobím všetko preto, aby sa toto stalo témou, je najväčšou výzvou súčasnej politickej generácie, súčasných politikov, ktorí sú, ako sa z tejto pasce dostať. Mám tu česť, že ma pozývajú na rôzne medzinárodné konferencie. Dobre sa poznám s profesorom Drulákom, s docentkou Švihlíkovou, s mnohými ľuďmi z Čiech, intelektuálmi, inteligenciou, ľuďmi, ktorí rozmýšľajú o tom, kde posunúť spoločnosť. A ja osobne si myslím, že toto by sa malo. Pre mňa je zúfale to, aká strašne plitká je slovenská politika. Jednak okrem toho, že sa tam doťahujú a dávajú si kto je aký väčší podliak, zločinec, mafián, nemá žiadnu víziu. Máme obrovský problém s vizionármi. Ale nechcem ďalej hovoriť to také úvodné slovo. Chcem povedať, že nedávno som bol na medzinárodnej konferencii, kde boli ako hostia z každej krajiny jeden. Boli tam podpredsedovia vlády alebo ministri pri úrade predsedu vlády, či už z Maďarska, z Poľska, z Českej republiky tam bol poslanec, áno, Patrik Nacher. Za Slovenskom som tam bol ja, boli tam ľudia ešte z Bulharska. Všetko ľudia zväčša z exekutívy, teda ministri, podpredsedovia vlády. A vlastne rokovali sme o tom, kde posunúť našu spoločnosť, kde sme sa dostali. A som veľmi rád, že ma pozývajú ako plnohodnotného člena. Ma tam ohlasili, okrem toho, že som politik, že som aj verejný intelektuál, to znamená človek, ktorý sa dlhodobo a systematicky vyjadroval k verejným veciam. A preto vám prednesiem svoj príspevok, ktorý som tam mal a ktorý bol samozrejme tlmočený do rôznych jazykov, teda tých zúčastnených. A bola tam zaujímavá diskusia.
Toto tu je môj, ako by som to povedal, politický koncept, obsah toho, ako vidím spoločnosť a čo chcem s ňou robiť, kde sme sa dostali za 35 rokov a čo ja osobne pokladám za zásadnú vec a v čo sa budem snažiť, aby sa otvorilo na Slovensku ako téma a aby sa aj začala riešiť. Kontext tejto mojej prednášky alebo tohto vystúpenia bol smerovaný na krajiny V4. Preto vnímam toto aj kriticky, aj pomenoval som to bez servítky, kde sa do akého úvozu a závozu sa dostala V4. A najprv to prečítam, lebo je to vzhutnené to, čo som si myslel. A potom prípadne ešte poviem nejaké ďalšie dovedky. Takže, Stredná Európa, realita a perspektívy. Viac ako 35 rokov po získaní slobody Stredná Európa stagnuje. Ak chceme nájsť liek na túto stagnáciu, musíme sa najprv zbaviť niektorých mýtov. Ten prvý a základný je ten, že regionálne zoskupenia typu V4 fungujú, či majú potenciál stať sa vplyvnými európskymi hráčmi. V4 bola na začiatku 90. rokov zamýšľaná akési lobistické zoskupenie, ktorého cieľom malo byť rýchlejšia integrácia do európskych a transatlantických štruktúr. Ale s odstupom 35 rokov vieme veľmi dobré, že národný egoizmus, migračná kríza, bol často stavený nad spoločné záujmy a vo viacerých rozhodnutiach, práve tu prichádza tá migračná kríza, či povinné kvóty na migrantov, to nešlo. Poľsko vtedy vďaka exponovosti Donalda Tuska bolo niekde úplne inde ako ostatní traja členovia V4. V súčasnosti treba jasne a jednoznačne povedať, že mentálne a politicky sa V4 rozpadla na protichodné V2. Česko a Poľsko na strane jednej a Slovensko a Maďarsko na strane druhej. Pričom v hodnotových a strategických a koncepčných otázkach sa ocitajú priam na protichodných póloch. Napriek tomu skúsme si povedať, čo je najväčším či najvýznamnejšími výzvami dneška. Bojujeme na viacerých frontoch. Jedna línia je masívne okliešťovanie slobody slova pod zámienkou falošných pravidiel politickej korektnosti. Druhá línia je revízia čisto ideologického konštruktu pod sumárnym názvom Green Deal, ktorej cieľom je Tretia rovina je tlak na priam paradigmatickú zmenu v oblasti ľudských práv, ktorej cieľom je neregulovaná kultúrna diverzita, prejavmi ktorej je liberálna migračná politika a snaha pretvorenia Európy na multikultúrnu spoločnosť. Pritom nie je pochyb o tom, že koncept multikulturalizmu zlyhal a permanentne zlyháva, a v neposlednom rade je to aj zásadná orientácia na práva menšín. Práve sexuálnych, etnických a náboženských menšín často, či takmer výlučne na úkor práv majority, sú definičným znakom našej tristnej európskej reality. Okrem týchto kultúrno-etických nástrah Stredná Európa hľadá nový model prosperity. Ekonomický koncept dobiehania najvyspelejších štátov sveta založená už spomínaných troch pilieroch, teda vysoko kvalifikovanej, vysoko disciplinovanej a veľmi nízko platenej pracovnej sily, zlyhal. Napriek tomu, čo hovorí Mikloš, napriek tomu, čo hovorí Dzurinda, napriek tomu, čo hovorí Sulík, je to cesta do pekla. Takto najvyspelejšej krajiny nikdy nedobehneme. Dostali sme sa pasce stredne príjmových krajín a vďaka takmer absolútnej absencii vizionárov medzi politickými elitami my nemáme ani plán, ako z tejto pasce von. Situácia, v ktorej sa stredoeurópske krajiny vyskytli, možno poeticky nazvať, že sme sa stali krajinami bez sna. V ranných 90. rokoch generácia politikov mala viaceré hmatateľné ciele či míľniky, ktorý postupne, i keď so značným oneskorením, plnila. Cieľ bol jasný. Trapné, možno nič nehovoriace heslo, alebo možno pre niekoho veľa hovoriace heslo, späť do Európy. To bola metafora pre zaradenie sa medzi našich spoločností, medzi najvyspelejšie spoločnosti
Napríklad medzivojnové Československo patrilo medzi 10 najvyspelejších krajín v počte alebo v výške HDP na hlavu. Medzi 10 najvyspelejších. A áno, postupne sme sa stali členmi Rady Európy, OECD, neskôr v dvoch vlnách aj členmi NATO. Ja som teda sa v tomto zmysle nejak zvlášť netešil. Pre mnohých bol obrovský míľnik vstup do Európskej únie v roku 2004. No a potom sa čakalo, kedy sa skončia prechodné obdobia na voľný pohyb pracovnej sily. Stali sme sa súčasťou Schengenu a podaktori z V4, konkrétne Slovensko, aj súčasťou eurozóny. A náš sen o začlenie sa medzi najvyspelejšie štáty narazil na realitu. Už takmer 15 rokov stagnujeme na HDP na hlavu na úrovni 73, 75, 76% priemeru HDP Európskej únie. Je jasné, že politiky, ktorými sme sa k cieľu približovali, sa vyčerpali. Politický diskurs sa sploštil. Stáva sa plytkým. Zredukoval sa doslova či zdegeneroval na politické debaty o tom, či bude výška DPH na tie, ktoré tovary v základnej či zvýhodnenej výške. Chýba vízia, predstava, aké politiky robiť, aby sme sa dostali z pasce, v ktorej väzíme. Pritom podobné problémy má celá V4. Zároveň chýba vízia, schopnosť premýšľať ponad štvoročný legislatívny horizont, ktorý majú jednotlivé politické garnitúry, predovšetkým však chýba predstava, ako Strednú Európu znovu začleniť medzi najvyspelejšie časti sveta, kde niekedy patrila. Dnes po 35 rokoch transformácie musí len so smutkom konštatovať, že nádej intelektuálov zo začiatku transformácie sa nenaplnili. Teória konvergencie zlyhala. V 80. rokoch západní sovietológovia, pre všetkým americkí, na najlepších univerzitách alebo think tankoch typu Rand Corporation, rátali s tým, že kapitalizmus a socializmus aj vďaka súpereniu systémov budú postupne preberať pozitívne prvky jednotlivých systémov a naopak eliminovať tie zlé. Ako vieme, nenastala konvergencia, ale anexia. Východný blok sa rozpadol a stal sa semiperifériou západu, ktorý naopak stratou konkurencie, či presnejšie alternatívy, odhodil všetky zábrany a začal v oveľa väčšej miere prehlbovať svoje najhoršie vlastnosti. Už spomenutí západní intelektuáli predpokladali, alebo aspoň dúfali, že absorpcia východného systému do sveta pluralitnej demokracie a trhového hospodárstva prinesie nové prístupy a pohľady na kvalitu spoločenského zriadenia, respektíve civilizácie. Okrem iného to bol akcent na garanciu sociálnych istôt, či odmietnutie fetišu neustáleho rastu HDP, ako ukazovateľa vyspelosti spoločnosti a jeho nahradenia napríklad indexom kvality života. Dnes vieme, že cesta do elitného klubu nie je automatická a na to, aby sme sa tam dostali, je mnoho objektívnych, ale aj subjektívnych prekážok. Medzi tie subjektívne patrí absencia sofistikovaných elít, ktoré neveria v zázračnú ruku trhu, ktorej všetko vyrieši, ani v ekonomicky neoliberálne koncepty. Medzi objektívne prekážky patrí neexistencia silnej, filantropickej, sofistikovanej či priam vizionárskej kapitálotvornej vrstvy. Tento pokus pri privatizácii skarikoval na tvorbu zopár oligarchických skupín. No a tie sa ukázali ako veľmi efektívne pri presadzovaní svojich záujmov. Doslova excelovali v schopnostiam ovplyvňovať politické rozhodnutia v svoj prospech a dnes už bezpečne ovládajú celé sektory, napríklad zdravotníctvo. No napriek tomu, že na lokálne pomery sú to relatívne silní hráči, v rámci Európy hrajú skôr druhú ligu, možno PPF-ko, ktoré je v Čechách, to možno je prvoligista. A je to už dneska, ale to je jediný mega oligarcha, ktorý je slušný európsky hráč. Vráťme sa k podstate problému. Naše krajiny, a teraz hovorím predovšetkým o Česku a Slovensku, nemôžu kapitálovo súperiť s nemeckým či britským kapitálom. No a na to, aby bola spoločnosť naozaj vyspelá, musí disponovať najnovšími technológiami a tie sú vždy prioritne tam, kde je domicil kapitálu. Neexistuje väčšia hlúposť ako to, že kapitál nemá domov. Majú tam, kde je sídli. Ukazuje sa, že táto skutočnosť, neschopnosť filantropickej, solventnej, vizionárskej vrstvy vlastníkov kapitálu
je výraznou prekážkou a tá spôsobuje naše zaostávanie. Ak naša ekonomika nebude mať vyššiu produktivitu práce, sotva sa prejaví do vyššej životnej úrovni, vyššieho indexe kvalita života. Keďže len taká štruktúra výroby, ktorá dáva vysokú pridanú hodnotu, dokáže spoločnosť potiahnuť vyššie, je veľmi dôležité, aby sme mali nadkritickú sumu vlastníkov, ktorí by takéto výroby umiestňovali v našich krajinách. Druhou veľmi dôležitou okolnosťou je štruktúra a kvalita vzdelávacieho systému. A to je ďalší problém. Za ostatných 30 rokov sme išli formou veľmi extenzívneho, inkluzívneho rozvoja vysokého školstva. Neexistuje zhoda na pevnom či rastúcom percente HDP, ktoré by sme investovali do školstva. Neexistuje dohoda o systéme podpory vedy a výskumu so špecifickými politikami na zabezpečenie čo najrýchlejších aplikácií výsledkov aplikovaného výskumu do praxe. Nemáme jasnú koncepciu podpory inovatívnych startupov, predovšetkým však stratégiu ich presadenia na globálnej úrovni, ako napríklad Estónsko, Skype, Bolt, Volt a mnoho iných. Estónsko je veľmi inšpiratívna krajina, preto lebo má 1,5 milióna obyvateľov a má 10 startupov, ktorí sú valuovaní na viac ako $1 miliardu. Pri slovenskom pomere by to malo byť 30. Ak by sme mali 30 startupov, firiem typu Skypeu, Voltu, Boltu a podobne, tak samozrejme tá infraštruktúra a tá vzdelanostná úroveň a inovatívne podniky, ktoré majú obrovský vplyv na celosvetovom meradle, by sa zásadne ovplyvnili kvalite slovenskej ekonomiky. Nevytvárajú sa dostatočné podmienky na bolestivú, ale nevyhnutnú reformu vysokého školstva, ktorá by štruktúru vzdelávania prispôsobila potrebám trhu práce. No a nemáme ani stratégiu získavania či doslova lákania talentov, predovšetkým z východnej Európy. Buďme konkrétni. Skúsme sa inšpirovať štátmi, ktoré dokázali vyhnúť pasti stredne príjmových krajín. Týmito príkladmi sú predovšetkým Fínsko alebo Južná Kórea, prípadne ešte Singapur. Južná Kórea nebude asi pre odlišný kultúrno-historický kontext pre nás nasledovania hodným príkladom, ale Fínsko určite je. Po rozpadne východného bloku bolo Fínsko v podobnej situácii, ako sme dnes my. Stratilo východné trhy, bola to asociovaná krajina RVHP, nasledoval silný ekonomický kolaps a hľadanie ako ďalej. A vtedy pochopili, že 21. storočie nebude prosperita spoločnosti založená na priemyselnej výrobe, ale na poznatkoch a službách. A preto zásadným spôsobom prekopali svoje školstvo, ktoré sa spolu s výskumom stalo ich absolútnou prioritou. Dnes patrí Fínsko medzi štáty s najvyšším príjmom na HDP na hlavu a ešte vyšším indexom kvality života. Aká je teda cesta pre stredoeurópske krajiny? Podobná ako u Fínsku, musíme prestať s extenzívnym rozvojom vysokého školstva. Nie je únosné, aby v každom okresnom meste bola nejaká fakulta alebo oddetašované pracovisko univerzity. Musíme zmeniť tento rozvoj na intenzívny. Musíme vytvoriť inštitút výskumných univerzít, kde bude prioritne podporované štátom a musí sa dbať na čo najväčšie prepojenie s praxou a v maximálnej miere podchytiť a podporiť inovácie, oveľa viacej posilniť vedu. Napríklad v Izraeli, ktoré je v permanentnom vojnom stave, idú na vedu 4% HDP. U nás je to tuším 0,7%. Ale ani to nemusí stačiť. Podobné opatrenia robia všetky rozumné vlády v okolí. Ak chceme byť naozaj úspešní, musíme prilákať najlepšie mozgy z celej východnej Európy. Paradoxne geopolitická situácia nám nahráva. Ponúkneme šancu na sebarealizáciu študentom a vedcom, inovátorom, startupistom z východnej Európy, teda Bieloruska, Ukrajiny, Ruska, Moldavska, ale aj ruskojazyčných Kazachov, teda menšinu, ktorá tam niekedy v roku 90 tvorila viac než 50%. Teda ľudí s podobným kultúrnym vzorcom. Ak urobíme pri univerzitách vedecké huby a startupové údolia, ak budeme vytrvalo podporovať najinovatívnejších ľudí a dáme im možnosť na rozvoj nášho regiónu, postupne sa môžeme stať inou, podstatne vyspelejšou spoločnosťou. Slovensko je spoločne s Českou republikou najpriemyselnejšou krajinou v Európe, ale už dnes je to skôr handicap. Navyše, ak slovenský priemysel je v podstate monokultúrny, výroba automobilov. Ak nezískame a racionálne nezužitkujeme intelektuálny potenciál celého širšieho regiónu, naše zaostávanie bude pokračovať. Frustrácia občanov bude narastať a postupne budeme ďalej a ďalej prepadať. Až skončím na chvoste rebríčka krajín, kde žiť nie je žiadnou výhrou.
Náprava bude neľahká a dlhá, ale na začiatku každej vízie musí byť pomenovanie príčin zlyhania a vízia, ako tento stav napraviť. A práve o to sa treba snažiť. Potom je nevyhnutné odstaviť politické pseudoelity, ktoré objektívne ťahajú Slovensko na dno a ponúknuť víziu, ktorá je reálna a pre jej naplnenie získať podporu ľudí. A to je naozaj neľahká misia. Raz však treba začať. Toľko môj prejav, kde som otvoril jednu veľkú a silnú tému a chcem povedať, ako si ja predstavujem ďalší vývoj. Ja som študoval fínsky model, juhokorejský model, singapurský model, estonský model. Ten je pre mňa najinšpiratívnejší. A na Slovensku bolo množstvo projektov, množstvo z toho popísanej, z toho papiera, ale všetky tie koncepcie, či už to bola Minerva, či už to bola Stupavská konferencia Pokus o štátnu doktrínu, či už stratégia rozvoja slovenskej spoločnosti, mali jednu zásadnú chybu. Akademici napísali obrovské hrubé knihy, ako je napríklad táto tu, ktorú som veľmi dôkladne študoval. Má 700 strán, ale nemalo to politickú koncovku. Preto je moja ambícia, budem sa snažiť presadiť vytvorenie alebo prijatie štátnej doktríny. Štátna doktrína by mohla byť, alebo má zmysel iba vtedy, ak bude prijatá ústavným zákonom, ak sa s nejakými ľuďmi aj z opozície, určite nie z Oľano, ale s ostatnými, skúsime dohodnúť na niektorých základných prioritách. Napríklad, aké percento HDP pôjde do školstva, aké pôjde do vedy, že nech sa budú všetky možné garnitúry striedať. Toto je priorita, na ktorú nikto nikde nesiahne. A zafixuje sa to tým, že to bude ústavným zákonom. Pokúsim sa vyvolať diskusiu o tom, pokúsim sa prijať štátnu doktrínu, ktorá sa inkorporuje do ústavy a pokúsim sa, viete, ja nevnímam ľudí a priori ako démonický, že ty si v opozícii, tak ty si iba najväčší podľak a ide ti o to robiť niekomu zle. Verím, že na nejakom základnom minime my sa nikdy neshodneme na kultúrno-etických otázkach. My nikdy nebudeme mať progresivistické názory na počet pohlaví a výuku niektorých vecí v školách. Ale verím a dúfam, že na tom, čo musí byť priorita Slovenska, že nemôže mať 37 verejných vysokých škôl a ak, tak tie musia mať odstupňované. Že nemôžu každý, aj tá elitná univerzita, elitné programy mať rovnaké financovanie ako tie veľmi pofiderné, detašované pracoviska v rôznych okresných mestách, alebo dokonca ešte menších. Že musíme robiť inštitút výskumnej univerzite, kde nebude podstatné, že koľko je normatív na študenta a aj keď je akýkoľvek tlk, tak musí prejsť až do konca, do promócie, lebo by škola stratila peniaze. My musíme presadzovať to, aby sme vychytali mozgy z celého regiónu. Samozrejme ľudí s kultúrnym kontextom podobným našim, to znamená z judokresťanskej civilizácie, nie nejakých ľudí, ktorí tu budú vytvárať niečo iné. Dať im zelené karty. A áno, toto chcem. Ja neviem, či sa mi to podarí, ale som teraz odhodlaný. Ak mám niečo v politike urobiť a dosiahnuť, tak chcem pokúsiť sa iniciovať prijatie štátnej doktríny, ktorej cieľom by malo byť dohodnúť sa na smerovaní Slovenska. Je pre mňa frustrujúce, že politika strašne sploštela. Politika je o podenkových veciach, čo bude o týždeň, o mesiac. Ale neexistuje vizionár, ktorý hovorí, teraz sme dostali tú výsadu obrátiť alebo ovplyvniť smerovanie spoločnosti. A je našou povinnosťou najprv si položiť otázku, prečo stagnujeme, prečo sa nikde ďalej neposúvame, prečo napriek tomu, že naši ľudia sú pracovití a kreatívni, stále sme 25% pod priemerom. Nie najlepšie, pod priemerom Európskej únie, kde sú aj štáty, ktoré naozaj ako Bulharsko, Rumunsko, ktoré ešte ten priemer znižujú, aj ako bolo tie staré krajiny, tá pôvodná 15. A treba to riešiť, treba sa nad tým zamýšľať. Celý svoj život profesný študoval som politológiu a čítal som mnoho veľmi zaujímavých, inšpiratívnych, kreatívnych mysliteľov, ktorí nič iné nerobili celý život, ako sa zaoberali spoločnosťou.
A politik nemusí byť najmudrejší. Politik musí pochopiť, kde je problém a musí dať tým najmudrejším priestor na to, aby dali plán, ako posunúť spoločnosti tak, aby sme sa naozaj dospeli medzi vyspelých, aby životná úroveň bola oveľa lepšia, aby sme všetky krízy, ktoré pred nami sú, demografická, ekologická, neviem aká, sme prekonali. A mali by sme sa poučiť z toho, čo bolo. 3 alebo 4 vlny boli takých, že akademici, akadémia viek, vysoké školy prišli s nejakým projektom. Ja stále hľadám na internete a v parlamentnej knižnici projekt Minerva. Vedel som o ňom veľa, našiel som nejaké malé odkazy, to bolo ešte koncom 90. rokov. Ak niekto vie, tak nech mi pošle link na to, rád si to preštudujem, aj keď sú to už staré veci, ale dobre, niektoré veci tam môžu byť zaujímavé. Táto veľká štúdia, ktorá vznikla v podobe Sávky, stratégia rozvoja slovenskej spoločnosti. Veľa veľmi vzdelaných, inteligentných ľudí písali celé stohy. Ale samozrejme, viete, priority nemôžu byť 30, 40, môžu byť 3, 4. 3, 4 veci do 1 A4 sa môžu dostať do ústavy. Treba zredukovať to, na čom sa všetci vieme dohodnúť. Na čo sa všetci relevantní, to znamená, neberiem teraz Oľanu, tam naozaj neviem, s kým by som mohol jednať, ale viem si predstaviť niekoho aj z PSK, aj z KDH, aj zo Sasky. Ťažko povedať. Možno, že sa dohodneme. Budeme sa striedať pri vláde. Raz budete v opozícii, raz budeme v koalícii. Ale urobme to tak, ako v Fínsku. Fínsko v roku 1990 ako asociovaný člen RVHP stratilo všetky trhy. Prudko padlo na HDP. Dostali sa niekde na okraj, mali tam drevárstvo, neviem čo, nedostali. A vtedy pochopili, a všetci politici sa dohodli. Dobre, jediná cesta do budúcnosti je vzdelanosť. Dneska, alebo donedávna ešte bolo Fínsko vzorom vzdelanosti, vzorom školského systému, vzorom špičkových výskumných univerzít, vzorom toho, ako sa poznatky z univerzít, z vedy dostali implikovať do praxe. Áno, aj tam už nastal nejaká zmena. Ešte na prelome milénií do roku 2006-2007 Nokia bola značka prosperity na inovácie a tak ďalej. Potom zaspali, aj kvôli manažmentu. Potom hovorili, že už to nie je Nokia, ale to je Angry Birds, že softvéry a podobne našli ten cieľ. A oni naozaj fungujú. My musíme urobiť to, naša generácia politická by mala mať tú zodpovednosť, hľadať spôsob, ako po 35 rokov z toho zabrednutia v tej pasci strednopríjmových krajín. Nie sme už najchudobnejší, ale k tým najvyspelejším nám ešte veľa čaká. Veľa teda je veľký odstup a ten odstup sa nezmenšuje. On je stále taký istý a skôr klesá. Takže priatelia, toto je môj pohľad na 35 rokov. Výzva pre túto politickú generáciu. Moja ambícia niečo s tým urobiť. Prosím vás, píšte, zdieľajte, lajkujte, dávajte si odber. Dovidenia.